Čo hovoríš na dnešný zápas? Veľké fúha iba, tak by som to vyslovila. Bolo to hrozné z našej strany. Len prvý počas ešte mohol byť, ale prvý počas sme to úplne nezvládli. Hovorili tu viacerí, teda, že ste podcenili supera. No to v žiadnom prípade sme na tým aj neuvažovali, že by sme ich išli podceniť a brali všetko na ľahkú váhu tento zápas. Predchádzajúce dva zápasy, vynikajúca obrana, dnes ako keby nebola miestami a vôbec to nepadalo do koša? No, myslím, že obrana na začiatku bola dobrá, len sme nedokázali premeniť to, čo sme ubránili. No a potom už ani druhý počas už ani obrana nebola. Nedarilo sa ani v streľbe, bolo to tou rozkývanou psychikou, alebo nevedeli ste sa dostať, prečo ste sa nevedeli teda dostať do zápasu, nejak sa sprúžiť tak ako proti Prešovu, dajme tomu? Keď sme začali druhý počas, tak sme mysleli, že teraz stiahneme trochu, že sa chytíme, ale bolo to úplne opačne. Hrali sme ešte horšie, streľba ešte horšia bola a potom sa to zlomilo, myslím, že psychicky. Prečo? No neviem, lebo sme strieľali z nepripravených pozícií, ťažkých, keď sme mali vystreliť, sme nevystrelili. Keď sme mali prihrať, sme neprihrali. Aké ponaučenie plyne z tejto vysokej prehry? Ja myslím, že na túto prehru treba rýchlo zabudnúť a makať oveľa viac na tréningu.